Zdravím všetkých, tu je Maroš Feher, autor projektu marketingnastereodoch.info a toto je 3-minútové video, alebo snažím sa, aby bolo 3-minútové o tom, ako úspešne podnikať, ako byť úspešný podnikateľ, živnostník alebo sieťový marketér. Ja sám podnikám vo všetkých týchto aktivitách, to znamená aj som živnostník, aj pôsobím v sieťovom marketingu a hrozne ma to baví, je to úplne super. A teraz by som sa chcel s tebou podeliť o v podstate takú zaujímavú informáciu, ktorá ti pomôže v tom, aby si bol úspešnejší, a je to mať isté ciele. To znamená vedieť presne, kam chceš ísť, a najlepšie ako to urobiť, ako by som povedal, mať jasno v tom, aké máš ciele, je písať si ich. To znamená, premyslí si o tom úplne presne, čo chceš dosiahnuť, dajme tomu za rok, za 2, za 5 rokov, kam sa chceš dostať, pretože je to dôležité, aby sme mali nielen krátkodobé ciele, ale aj dlhodobé ciele, pretože ak máš cieľ, čo ja viem, zarábať mesačne, ja neviem, 3000 eur, alebo ak máš za cieľ do roka sa dostať na by som povedal hranicu 5000 eur, je úplne super, ale je dôležité, aby si mal aj dlhodobý plán, aby si vedel približne, kam chceš svoju spoločnosť alebo svoje podnikanie dosiahnuť, čo tým chceš dosiahnuť. A úplne najlepšia vec je, keď urobíš aj to, že nielen, že si tieto ciele napíšeš, ale musel som počkať, kým prejde tento veľký nákladák, aby si ma počuli, ale aby si aj, a pokračujem ďalej, ale aby si aj vedel, čo chceš si za tie peniaze, dajme tomu, kúpiť, čo tým chceš dokázať, že budeš zarábať 5000 eur mesačne. Pretože jedna vec zarábať 5000 eur mesačne, ale ak nebude za tým ďalej, by som povedal, nejaká motivácia, to znamená, že chceš ísť na exkluzívnu dovolenku, alebo že chceš deťom dopriať tiež nejaký zaujímavý výlet, alebo chceš deťom niečo kúpiť, alebo chceš sebe niečo kúpiť, alebo si chceš kúpiť nejaké drahé auto a tak ďalej a tak ďalej. To je dôležité, aby si vedel, aby ťa aj toto motivovalo dosiahnuť ten svoj cieľ, pretože častokrát nám chýba motivácia, chýba nám, hlavne keď sme unavení, keď toho je veľa, keď dajme tomu sa nám nedarí a tak ďalej, a máme pocit, že nejdú veci tým smerom, ktorý by sme chceli, a sme z toho frustrovaní a samozrejme rozmýšľame o tom, že to vzdáme, že skúsime niečo iné, že celé to nemá nejaký význam. Veľa ľudí takto samozrejme buď skrachovalo, alebo prestalo podnikať a rozhodlo sa, že radšej pôjde do práce, kde bude mať istý príjem a tak ďalej, tak ďalej. Takže dôležité, aby sme mali túto motiváciu a aby sme aj v tých časoch, keď sa nám nedarí, alebo keď sú tieto chvíle pre nás dosť ťažké, tak aby sme vedeli, že čo chceme dosiahnuť a ako to je pre nás dôležité, pretože myslím si, že nie je väčšia motivácia, ako keď si rodič, dajme tomu, a máš dieťa, chceš mu niečo kúpiť, alebo chceš mu niečo darovať, alebo chceš mu niečo dopriať a máš momentálne ťažké, by som povedal, dní, mesiace v podnikaní, hej. Takže si myslím, že to je ďalšia vec, ktorá by ti mohla pomôcť. Toľko všetko do mňa, prešli sme 3-minútovú časový limit, ktorý som si na to dal. Každopádne ti prajem pekný deň, úžasný začiatok týždňa, dnes je pondelok, ak teda dnes nie je pondelok, pozeráš toto video, tak každopádne pekný deň dnes, alebo aj zajtra, ak je večer. A nech sa ti darí v podnikaní, budem sa ti snažiť pomôcť v tom čo najviac. Aj týmito videami a mojimi článkami na internetovej stránke marketingnastereodoch.info. Zdravím ťa, čau, to je Maroš Feher.